Ahojte, moje meno je Andy Morávek a okrem iných činností poskytujem aj služby profesionálneho spoločníka. Zdôrazním, že spoločníka, nie gigola. No a dnes som prišiel zodpovedať nejaké vaše zvedavé otázky. Čo je vlastne náplňou tvojej práce? No vysvetlím možno z opačného konca, čo jej náplňou nie je. Ako som už spomenul, ja som profesionálnym spoločníkom, nie gigolom. To znamená, že poskytujem spoločnosť v podstate komukoľvek a za akýmkoľvek účelom. Fakt je, že teda 99,9% mojej klientely je klientela ženská. No a tá dámska klientela, tá môže potrebovať a teda objednáva si moje služby, moju spoločnosť naozaj na absolútne najširšie možné spektrum, pre najširšie možné spektrum potrieb. To znamená, že môžem ti urobiť spoločnosť pri návšteve do kina, keď tam nechceš ísť sama. Keď sa večer nudíš a máš plnú hlavu home officeu, ktorému sa venuješ už niekoľko hodín a potrebuješ sa jednoducho trocha odventilovať, môžeš si ma objednať na jednoducho len na pokec pri káve. Môžeš si ma objednať na firemný večierok, kde by si mala prísť s nejakým partnerom, lebo je to prosto vhodné a nikto nerieši, čo je to za partnera, jednoducho len, aby si tam mala nejakú ďalšiu osobu. A môžeš si ma objednať na rôzne také, na nejaké roly. To znamená, uvedem príklady z mojej reálnej praxe. Môžem zahrať tvojho suseda, alebo respektíve tvojho kamaráta, ktorý bude s tvojimi susedmi riešiť to, že sú občas v nočných hodinách, kedy má byť pokoj trocha príliš hlučný a ty sama nemáš možno gule, alebo jednoducho nechceš si s nimi nejakým spôsobom kaziť susedské vzťahy, tak si na to nájdeš niekoho, kto im to príde vysvetliť za teba. Aký je rozdiel medzi luxusným spoločníkom a gigolom? Spoločník poskytuje jednoducho spoločnosť, tak ako som vysvetlil pred chvíľou, na akýkoľvek účel. Zatiaľ, čo gigolo poskytuje viac menej iba a výlučne sexuálne služby. A to ja neposkytujem vôbec. Čo robíš, keď chce žena od teba sex? To je otázka dosť teda pod kožu. Sexuálne služby neposkytujem a vlastne to v podstate odmietam. Ale zasa som len človek, som len chlap, čiže nikde nie je napísané, že k niečomu takému nemôže prísť, ale nie je to súčasťou mojej práce. Je toto tvoja hlavná pracovná činnosť? No nie je. Ja sa venujem v podstate všeličomu, takej trocha širšej škále vecí, ktoré ma bavia a ktoré mi aspoň trocha idú. Popravde známejší som ako tzv. Guru erotického priemyslu, ako ma titulovali médiá. Venujem sa vlastne sprostredkovaniu práce pre dievčatá a ženy v oblasti erotiky, zábavy, to znamená od fotenia aktov až po filmovanie porno a podobným záležitostiam. A okrem toho teda ešte riešim nejaké menšie, drobnejšie veci. Aké vlastnosti by mal mať dobrý luxusný spoločník? No už som zmienil, že to luxusný nerad používam v kontexte mojej práce, týchto služieb, pretože to zaváňa niečím drahým. Dobrý spoločník musí byť jednoducho dobrým spoločníkom. To znamená, v prvom rade sa s ním klient alebo klientka musí cítiť príjemne. Toto sa dá tak nejako odhadnúť už počas našej prvotnej komunikácie mailom alebo telefonicky. A ten pocit nejakej takej sympatie a nejakej pohody by mal byť obojstranný. Aký typ žien si ťa najčastejšie objednáva? Absolútne celá škála. Alebo povedal by som, že neobjednávajú si ma príliš mladé dievčatá, a teda hovorím samozrejme o dievčatách v každom prípade plnoletých, ale tá klientela musí byť, napriek tomu, že moje ceny alebo ceny mojich služieb sú viac ako priaznivé, tak tá klientela musí byť samozrejme nejakým spôsobom finančne situovaná na to, aby jej vôbec napadlo niečo podobné riešiť. Čiže veľmi mladé dievčatá alebo ženy moje služby nevyužívajú.
A podobne je to vlastne s výrazne staršou generáciou. Tam si myslím, že funguje jednak neinformovanosť o tom, že vôbec niečo takéto existuje, že by nejaké podobné služby vôbec mohli využiť. A jednak teda podľa mňa určité konzervatívne postoje tých skutočne starších ľudí, starších dám, povedzme, by im nedovolili asi niečo takéto prehrísť. Akú najstaršiu a najmladšiu klientku už si mal? To som vlastne zodpovedal v predchádzajúcej otázke. Tá moja klientela sa pohybuje v rozpetí od, myslím si, že asi 25 rokov, keďže ja sa priamo na vek klientky nikdy nepýtam, samozrejme, mňa to vôbec nemá prečo zaujímať, aké má číslo v občianskom preukaze. Čiže povedzme od tých 25 po najstaršia mohla mať tak okolo 50. Ani mladšie, ani staršia, ani mladšiu, ani staršiu klientku som doteraz nemal. Už si nejakú ženu aj odmietol po fyzickej, po telesnej stránke, čiže v kontexte poskytnutia sexuálnych služieb alebo nejakej teda takej medziľudskej sexuálnej interakcie. To sa stalo, že som ale veľmi decentne a taktne vysvetlil, že toto jednoducho nepôjde. Koľko si vieš mesačne zarobiť a aký máš cenník? No myslím si, že môj cenník je veľmi priaznivý. Ja si účtujem za služby profesionálneho spoločníka 30 eur za prvú hodinu alebo 50 eur za dve hodiny. Domnievam sa osobne, že to sú čiastky, ktoré sú prístupné komukoľvek, sú priaznivé a sú to v podstate najnižšie čiastky, za ktoré ja som tak nejako ochotný to robiť, napriek tomu, že tú prácu nerobím pre peniaze. Čo na tvoju prácu hovorí rodina? Ak ťa zaujímajú odpovede na ďalšie otázky, celú verziu videa nájdeš zadarmo na našom webe. Link je v popise. Takže na záver sa chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas a nejaké otázky vymysleli a položili. Ak sa mi náhodou podarilo čo len troška zmeniť váš postoj a pohľad na prácu spoločníka a na ostatné činnosti, ktorým sa venujem, budem sa len tešiť.